Drožďová polievka. Na prípravu 4 porcií potrebujeme 120 g koreňovej zeleniny, mrkva, petržlen, zeler, cibuľa nakrájana na kocky, také drobné, 100 g droždia, 4 vajcia, liter vody, 50 g oleja ako tuku, maslo tam mám na zjemnenie, to nemusí byť to tak u koncu, a 2 lyžice hladkej múky, polievkovej, ako polievková lyžica, vegeta, sol na dochutenie. Dáme si do hrnce trošku oleja, na ktorom opražíme tú zeleninku, preto aby pustila trošku tú farbu. Teraz keď sa opražila, tak si mu zalejeme, dáme si sol, len trochu vegety a necháme variť. A teraz si opražíme na trošku droždie, dáme si tam troška oleja. Potom si na tom opražíme aj múku. Medzi tým som si rozbila vajíčka, roztrpala som ich, teraz si tam pridala malú trochu vegety a droždie dobre opražte, aby vám potom nekyslo v polievke. Pridáme si ho na tú múku. Tam ešte pridám trošku masla, aby až teraz, aby to zase nebolo také ťažké a prepálené všetko. Ako vidíte, to droždie sa pekne oddeluje. Teraz tam pridáme tú múku a robíme si záprašku. Ešte to je opražené, to stačí. Dáme si tam tú vodu. No a teraz to pekne roztrepeme. A teraz si tú polievku pekne zahustíme. Rovno to dáme tam. Necháme to trošku zvrieť, nech tá múka si prejde. A keď nám to už riadne vrie, tak si to vajíčko tam šľaháme do tej polievky takým tenkým pramienkom a trošku ho necháme prejsť, prevrieť a zjemnime maslom a na konci dáme petržlenovú vňať. Tak to zvrelo a teraz si tam dáme to maslo na zjemnenie a trošku petržlenovej vňaty. A už to vypíname a necháme to ostavené. To je všetko. Tá polievka je veľmi rýchla, ono to všetko, keď sa podľa toho, ako máte zeleninu, ak máte čerstvú, tak sa to dlhšie, keď mrazenú, tak skôr, takých 35 minút. Drožďová polievka, dobrú chuť.